Vítam vás pri mojom treťom videu z minisérie Ako sa starať o škrečka a čo všetko je potrebné na jeho chov. Toto video bude o tom, ako vybrať škrečkovi správnu klietku a trochu aj o tom, čo do tej klietky, teda tomu škrečikovi, musíme dať, aby bol šťastný v tej klietke. Dneska sú také najpoužívanejšie drôtené klietky, teda ako vidíme tieto dve, jedna a druhá. Táto klietka je menšia, v nej som choval džungarských škrečkov. Toto je väčšia klietka, už aj s týmto vybavením, ktoré tu vidíte. No a v nej chovám tentokrát tohto zlatého škrečka. Naozaj sa mu v tej klietke páči, má tam dosť kaďakej zábavy. No ale táto klietka bola celkom pre džungarov dobrá. Tiež akože, lebo oni sú o dosť menší, tí džungarskí škrečkovia, čiže oni v tej klietke sa majú dobre. No ale odporúčam asi radšej takúto klietku kúpiť škrečkovi, ktorá má aj viacej zábavy v nej. Vlastne táto klietka stála nejakých 40 € a aj vlastne s celou výbavou, ktorú tuto môžete vidieť, s plošinkami, s miskou, hej, s kolieskom, so všetkým. Stála táto klietka nejakých 40 €, čiže odporúčam takúto nejakú klietku kúpiť vášmu škrečkovi, lebo má tam viac možností zábavy. No ale škrečok teda potrebuje klietku s minimálnymi rozmermi 46 x 30 a x 23 cm. Rozostupy medzi mrežami by mali byť maximálne 10 mm, čiže tieto tu rozostupy. Pri väčších škrečkoch 5 až 6 mm. Klietka musí mať aj takéto drôty. Áno, takéto drôty, po ktorých škrečok sa môže šplhať. Možno, že vám to tento môj za chvíľu predvedie. No čiže táto klietka má aj takéto drôty, aj takéto. Aby teda škrečik sa mohol plne šplhať, bolo by vhodné, aby vaša mala aj teda tieto drôty. No a vtáčie klietky sú samozrejme nevhodné pre chov škrečka. Pre džungarské a roborovské škrečky môžete pripraviť aj sklenenú nádobu s nejakými tiež rozmermi, alebo aj terárko, alebo akvárium, aj v ňom môžete chovať prípadne škrečka. Naozaj musí mať tie rozmery nejakých tých 50-60 cm, nejaké také trocha väčšie rozmery. No a keď máme teda už klietku a aj škrečka, tak možno si niektorí kladete otázku, že kam klietku umiestniť, alebo aké podmienky sa viažu vlastne na takúto otázku. Takže klietka nemôže byť vlastne v blízkosti nejakých reproduktorov alebo nejakých zvukových zariadení, ktoré vydávajú hluk, pretože škrečok naozaj ten hluk nemá rád. Taktiež prievan by nemal byť v miestnosti, kde sa nachádza škrečok. Ani zvýšená vlhkosť by nemala byť, aby neplesniveli piliny a veci, čo má v klietke, jedlo. Takisto by nemala klietka byť blízko vykurovacieho zariadenia a nemal by byť v izbe ani dym z cigariet. No a ako tú klietku teda škrečkovi zariadiť? Čiže vidíte, že sa mu to naozaj páčia, takéto tunelíky. Čiže škrečok potrebuje nejakú napájačku, alebo prípadne, ako vidíte, tú misku na vodu, z ktorej bude vlastne piť. No ale nie je to pre škrečka až také potrebné, keď väčšinu vlastne, keď mu dávate šťavnutú potravu, tak väčšinu vody má z toho, no ale pre istotu mu dajte aj nejaké zariadenie na vlastne napájanie. No a na zábavu potom potrebuje nejaké kolotoč, buď takýto nejaký, alebo takýto, dneska sú najčastejšie takéto plastové. No a môžete mu, naozaj odporúčam aj takéto ruličky zo záchodového papiera odložiť a v nich sa rád prelieza a rád ich hryzie. No a samozrejme nesmie chýbať nejaký takýto domček, podľa mňa aj dobrý drevený, pretože škrečok ho aj naozaj rád ohríza takýto domček, keď má k dispozícii. No a naozaj, on má rád to svoje súkromie, kde si aj vlastne nahrabe potravu, aj tu si nahrabal potravu. Má tu aj dreva, také tie drievka z toho domčeka, kadečo. Skrátka, urobil si tam také svoje kráľovstvo. No a čo sa týka podstielky, tak keď vidíte
zašpinenú podstielku, tak by ste škrečkovi mali vymeniť. Čiže napríklad ako je tu táto podstielka, tak tu budem vymieňať, pretože je v nej potrava, výkaly a všetko možné sa v nej vlastne udomácnilo. Tam ten škrečok ponosil potravu, čiže musíme mu to vymeniť. To je dobre, keď mu vymieňame tak raz za 2 dní, alebo skrátka keď vidíme, že je špinavá tá podstielka. No a tak túto vaničku spodnú by som odporúčal naozaj vymeniť, tie piliny odstrániť jednoducho tak nejaký raz za 2 týždňa, alebo prípadne raz za týždeň. No. A ešte takú dám radu naozaj, ktorá je celkom praktická, že škrečok či už z takejto klietky alebo z takejto klietky si rád tie piliny vlastne vidíte vyhrabáva von. Čiže ja by som radil vám dať pod vašu klietku nejakú dečku alebo prípadne no skrátka dať tam nejakú dečku alebo nejakú látku, na ktorú budú tie piliny, vidíte už aj tu sú, tie piliny budú padať. No a potom vy tú dečku môžete vyprášiť, inak to budete musieť vysávať. Čiže taká tiež domáca rada. No a keď tam tomu škrečkovi naozaj dodržíte tie podmienky, tak on bude v tej klietke šťastný a bude sa tam zabávať, ako vidíte aj tohto môjho. Takže to bude asi na dnes všetko z tohto videa. Dúfam, že sa aj vďaka týmto videám vám bude dariť lepšie sa starať o vášho škrečka, prípadne si obohatíte svoje skúsenosti, alebo ak ste začínajúci chovatelia, tak získate potrebné informácie pre chov škrečka. Takže nasledujúce video bude o potrave vlastne, ako títo malí miláčikovia potrebujú, akú potravu môžu, akú potravu nemôžu jesť, čo je pre nich vhodné, čo nevhodné. No a môžete sa pozrieť na môj kanál Milujem všetky zvieratka, kde nájdete milé videá so zvieratkami, alebo prípadne, ak chcete, môžete sa pozrieť aj na prvý a druhý diel z tejto minisérie Ako sa starať o škrečka, čo je potrebné pre jeho chov. Tak ďakujem vám za pozretie videa a vidíme sa pri ďalšom dieli z mojej minisérie.